Hej, ty tam, vieš čo ma tento týždeň zaujalo? Pozrieme sa na nové predplatné pre Gemini, ďalej sa pozrieme na veľký problém umelej inteligencie, pozrieme sa potom spoločne na jednu zaujímavú správu, ktorá je odo mňa pre vás, po tejto správe sa pozrieme na ďalšie nákupy do portfólia, následne sa pozrieme už na budúci týždeň, kde nás čaká úvod do výsledkovej sezóny, no a na záver tu mám 3 Discord otázky od vás, kde sa pozrieme na moje top 3 knihy o investovaní, poviem vám môj názor na Sentinel, môj názor na valuáciu u spoločnosti FICO. Ahoj, moje meno je Martin, mám 23 rokov a v aktuálnej chvíli spravím portfólio v hodnote 59 000 eur. Vítam ťa v mojom svete investícií, kde ti transparentne týždeň po týždni ukazujem moju cestu až k prvému miliónu. Dnes nás čaká menej akčné video, ako tomu bolo naposledy, tak si len vylož nohy, daj si kávu a poďme na to. Google spúšťa predplatné Gemini, ktoré má pomôcť firemným pracovníkom vytvárať AI agentov. Google vstúpil do firemného segmentu s novým predplatným Gemini Enterprise, ktorého cena je $30 mesačne a je určený najmä pre veľké spoločnosti, a taktiež spustili aj predplatné Gemini Business, ktoré je určené pre menšie spoločnosti a stojí $21 mesačne. Obe tieto predplatné pomáhajú spoločnostiam vytvárať vlastných AI agentov, ktorí následne pracujú s dátami spoločnosti cez nástroje ako Box, Microsoft alebo Salesforce. Súčasťou tohto predplatného sú už aj hotoví agenti od spoločnosti Google, ktorí sú určení pre oblasti softvérového vývoja, dátovej vedy a zákazníckej podpory. No a aby toho nebolo málo, tak v predplatnom sú zahrnutí aj agenti od spoločnosti Workday. No a samotný Google alebo aj Microsoft sa snažia osloviť spoločnosti práve tým, že začnú ponúkať svojich AI agentov. No a tu sa dostávame k tomu, že budem opäť ako kolovrátok. Umelá inteligencia je super, ale spoločnosti si nedokážu ťažiť peniaze, pretože ju nevedia nejako využiť a preto je viac než potrebné mať produkt, do ktorého sa AI môže zakomponovať a následne by na tomto produkte spoločnosti zarábali. A ako som už o tom párkrát hovoril, tak presne toto urobila spoločnosť Salesforce už dávno pred všetkými. Samotne aj reakcia trhu na toto ohlásenie od Google o niečom hovorí. Akcie Google padli o 2%, no a akcie Salesforce o 2% rástli. Môj osobný pohľad je, že naozaj stačí už iba kúsok a investori si uvedomia, že samotná umelá inteligencia nie je dostatok a potom začnú hľadať spoločnosti, ktoré sú na AI naozaj ziskové. No a už keď sa o tom bavíme, tak nechcem Microsoftu alebo Google kaziť deň, ale v tomto odvetví majú obrovskú konkurenciu a to už je spomínaný Salesforce, ktorý je posledných 11 rokov jednotkou v tomto odvetví a taký Microsoft má 4-krát menší market share ako Salesforce, no a Google ani nie je v top 5. Myslím, že viem, kto tento závod vyhrá. No a Google ani Microsoft to nebude. Samozrejme, niekto by mohol oponovať, že spoločnosti majú veľa peňazí a dokážu niečo také rýchlo vybudovať. No jedna vec je vybudovať celý ekosystém, druhá je ho spojazniť, aby dobre fungoval. A tretia, asi najdôležitejšia je, že Salesforce má obrovskú bariéru pre odchod zákazníkov. Pre spoločnosti by nebolo zo žiadneho hľadiska výhodné, aby vymieniali celý softvér, na ktorom im beží celá spoločnosť a všetky procesy. Pamätajte si ešte moje slová. Keď si to trh uvedomí, aký skvelý produkt Salesforce má, tak budete všetci, čo ste ho nenakúpili, naozaj veľmi smutní. Akcie spoločnosti Oracle sa prepadli po reporte spoločnosti, že majú naozaj veľmi nízke marže na čipoch od spoločnosti Nvidia. Akcie sa prepadli po tom, čo portál The Information spochybnil nákup čipov od spoločnosti Nvidia. Podľa tejto správy mala spoločnosť Oracle na čipoch od Nvidia hrubú maržu iba 14%, čo je naozaj veľmi máličko, keďže bežné marže spoločnosti Oracle sa pohybujú na úrovni 70%. A teda tu Oracle môže veľmi rýchlo naraziť, keďže čipy, ktoré nakupujú, sú naozaj drahé a zároveň sa snažia ponúkať prenájom AI čipov za veľmi nízke ceny. Osobne mi to vôbec nepríde ako rozumná kombinácia a teda Oracle by na tomto mohol trpieť. Úprimne neviem prečo, ale čím ďalej, tým viac začína mať pocit, že tento AI boom je celý až moc prehnaný. A skôr alebo neskôr zažijú trhy zrážku s múrom reality. Za mňa je umelá inteligencia skvelá a naozaj výborný nástroj. No chýbajú tam tie zisky. Jediná spoločnosť, ktorá z tohto celého profituje, je Nvidia, okolo ktorej sa to všetko točí. Inak všetky ostatné spoločnosti rastú iba na pocitoch, že všetko bude dobré a rast ceny nie je absolútne podporený fundamentom. A takých spoločností, čo rastú úplne mimo reality, je viac. Či už teda aj Oracle, AMDčko, Supermicrocomputer a určite by sa tých spoločností dalo nájsť aj viac. Chvíľami mi to už príde celkom nebezpečné a nie som jediný, keďže pár významných ľudí sa vyjadrilo, že majú pocit, že celé trhy sa začínajú dostávať do čoraz väčšej a väčšej bubliny, ktorú vlastne samotní investori čím ďalej viac nafúkujú. Tým ale nehovorím, že AI je chyba.
Ako som už povedal, je to skvelý vynález, ale potrebuje využitie a najmä, aby spoločnosti začali zarábať na jej využití. Teraz ešte pred tou správou odo mňa by som každého z vás chcel pozvať na môj investičný Discord server, kde sa za poslednú dobu udialo naozaj veľa zmien a jedna z najvýznamnejších je, že oficiálne sme vytvorili nášho pomocníka, ktorý funguje na Google serveroch a teda sme sa zbavili limitu, ktorý nás brzdil vo vývoji. Aktuálne sa pracuje na pár veciach a dovolím si tvrdiť, že to naozaj stojí za to. Discord ponúka aj veľa výhod, ako sú AI sumarizácie toho, čo nás v danom dni čaká a následne večer zhrnie všetky výsledky daných udalostí. Čiže máte všetko na jednom mieste a nemusíte dodatočne prehľadávať 2-3 stránky. Ďalšia zaujímavá vec je aj moja tabuľka amerických spoločností, ktorú máte zadarmo prístupnú a nájdete tam mnou prepočítané vnútorné hodnoty spoločností. Tabuľka bude teraz celkom dôležitá, keďže sa nám blížia výsledky a opäť ju budem prepočítavať, aby sme mali aktuálne čísla. Ak by si sa chcel na Discord pripojiť a stať sa členom našej investičnej rodiny, tak link na pripojenie ti nechám dole v popise videa. A aby som nezabudol, tak máš v popise aj link na môj osobný Instagram, kde by som bol rád aktívny a zdieľal by som trošku viac osobný život, aby ste ma dokázali lepšie spoznať. No a posledný link, ktorý v popise nájdete, je na Bulios, čo je investičná platforma, kde nájdete férové ceny spoločností, kalendáre, či už výsledkové alebo dividendové. Je tam skvelá komunita ľudí a taktiež sú tam flash news, ktoré sú jednou z mojich najobľúbenejších funkcií. Link na pripojenie ti nechám v popise videa a nezabudni, cez link máš Bulios na 7 dní zadarmo a následne máš 10% doživotnú zľavu z predplatného, ktorého cena sa ti zafixuje. No a teraz sa iba v rýchlosti pozrieme na správu, ktorú pre vás mám. Začnem teda hneď z hurta a chcem vám oznámiť, že som začal budovať a vyvíjať aplikáciu pre investorov. Určite to všetci poznáte tak ako aj ja. Na Slovensku chýba aplikácia, ktorá by investorovi poskytla všetko v jednom balíčku. Či už nejaké správy, portfólio tracker, výpočtové modely, analýzu cez AI, ktorú som mimochodom zdieľal aj na Discord a tiež ju tam môžete nájsť. No a vlastne ma unavovalo platiť si 3-4 rôzne stránky za 200 až 300 eur ročne, aby som mohol mať prístup ku kvalitnému trackeru, kvalitnej komunite, analýzam, číslam aj samotným výpočtom. A to je dôvod, prečo som sa do tohto projektu pustil. Chcem slovenským investorom priniesť niečo, čo tu dnes za rozumnú cenu naozaj nemáme. Názov platformy si zatiaľ nechám pre seba, ale čoskoro sa to dozviete. No a zároveň na to nadviažem. Myslím, že pár z vás asi bude vedieť, o čom hovorím. No a vývoj takejto aplikácie je relatívne drahý a práve preto, aj keď nerád, by som chcel v budúcnosti vytvoriť tu na YouTube členstvo za rôzne sumy od 1 eura až po nejaké 3 eurá mesačne, ktoré by mi pomohli túto aplikáciu následne vyvíjať. Samotný vývoj by som zvládol zaplatiť aj sám, ale pár z vás mi písalo, či už na Discorde alebo do súkromnej správy, že by ma radi podporili za tvorbu. No a teda ja by som rád využil vašu podporu otočením celej čiastky do tohto projektu, aby sa mi to podarilo rozbehnúť čo najskôr. Ak by ste mali záujem, tak vás priebežne môžem informovať o všetkom, čo som urobil a podarilo sa. No a teraz prejdeme na nákupy do môjho portfólia, ktoré sú úplne odlišné tým, že jeden nákup je taká kľudná voda a druhý je bláznivý oheň. No a teda začal by som ohňom, aby som ho potom mohol schladiť. Môj nový nákup do portfólia je spoločnosť, o ktorej som už v jednom videu hovoril, a to konkrétne v tomto. Nakúpil som 80 kusov spoločnosti Navitas. Úplne dopodrobna tu nechcem ísť, ale ide o spoločnosť, ktorá má podľa mňa veľký potenciál, pokiaľ by sa ich technológia dokázala uchytiť. Ak vás zaujíma troška viac, tak si pozrite toto video a tam nájdete viac informácií. Každopádne toto je pozícia, ktorá je extrémne riziková a úprimne viac ako 1000 eur tam ani nedám. Keď sa pozriem na čísla a metriky, tak si poviem, že no OK. Moc horšie to byť nemôže, ale budiš. Každopádne tuto chcem zahrať na technológiu, ktorá môže byť zaujímavá a teda zatiaľ to hrám na príbeh a nie na fundament. Ale iba čas ukáže, či som mal alebo nemal pravdu. Každopádne s investíciou do spoločnosti veľmi opatrne, tak 99% ľuďom ju neodporúčam kúpiť, pretože je to naozaj veľké riziko. A chápte to tak, že áno, dám tam možno tých 1000 eur, ale pre mňa to nie je suma, ktorá by mi zničila život. Zamrzelo by ma o tie peniaze prísť, ale nezrujnuje ma to. Kdežto niekoho iného by mohlo. Tak si to prosím premyslite a teda, ak už chcete investovať, tak vám tu ponúkam vodu na schladenie ohňa a druhý nákup bola spoločnosť Vici Properties. Nakupoval som 40 kusov akcií na cene $31. V tomto prípade ide o to, ako som už spomínal, že Vici strácala zastúpenie v mojom portfóliu. No a ako cena posledné dni klesala, tak som si povedal, že tento pokles využijem, aby sa z toho nestala kotva portfólia, ktorá by padala stále nižšie a nižšie, až by som bol nútený ju predať.
ale to robiť nechcem, keďže Vici je skvelý rate, ktorý chcem držať aj naďalej. Samozrejme týmto nákupom som si zdvihol priemernú nákupnú cenu, ale nejak extrémne ma to netrápi, keďže Vici je pre mňa naozaj long pozícia. Keď sa pozrieme na moje portfólio, tak je poskladané z prevažne skvelých firiem, ale je veľmi koncentrované, čo znamená, že môže byť náchylné na prepady. No a práve preto mám v portfóliu akciu ako je Johnson & Johnson a Vici, aby mi nejakým spôsobom dokázali podržať portfólio pri prepade. Samozrejme, že keď padne celý trh, padnú aj tieto spoločnosti, ale ten prepad aspoň jemne zbrzdia. Teraz poďme na tie earnings, kde budúci týždeň to odštartuje spoločnosť Johnson & Johnson, kde očakávam také stabilnejšie výsledky, no dúfam, že budú aj jemne lepšie, pretože spoločnosť sa prehúpla k novému all-time highs a som celkom rád, že som túto nudnú spoločnosť nakupoval pri $140 a podržali ju až do dnes. Ďalej tam budeme mať ASML, na ktoré sa extrémne teším a som aj zvedavý, a to najmä na výhľad, ktorý poskytnú. Pokiaľ by bol dobrý a čísla budú slušné, tak si myslím, že ASML by mohlo kľudne o takých 8 až 10% narásť. A ešte jedna spoločnosť mimo moje portfólio, ale naozaj ma zaujíma, je Taiwan Semiconductor, kde by som úprimne uvítal prepad a je to jedna zo spoločností, kde by som sa nebal otvoriť novú pozíciu, ale úprimne tam čakám skvelé čísla a rast o 10 až 12%. No a aké spoločnosti budeš sledovať budúci týždeň ty? No a teraz nás už čaká záver videa, kde sa pozrieme na vaše otázky. Prvá je od Beza. Top 3 investičné knihy, ktoré by si mal prečítať každý začiatočník investor alebo trader a prípadne aké podcasty o investovaní sleduješ. Knihy. Ideme do mojej milovanej témy, ale vybrať iba 3 bude náročné. No každopádne na tretie miesto by som zaradil knihu Psychológia peňazí, ktorá je naozaj výborne príbehovo napísaná a dovolím si povedať, že určite by zaujala každého nováčika. Na druhé miesto by som dal knihu Bohatý otec a chudobný otec, ktorá je o financiách a skôr takom zmýšľaní bohatého človeka, ktoré je dôležité pre každého investora, a na prvé miesto by som dal knihu Peniaze, ktorá zmenila život aj mne samému a vďaka nej som sa naučil lepšie pochopiť silu peňazí a stanovil som si finančný systém, ktorý mi umožňuje investovať pekné čiastky a zároveň žiť veľmi slušný život. No a podcasty sledujem iba Diary of CEO a taktiež ma poslednú dobu baví pri práci počúvať ranné komentáre od Jardy Brichty na XTB. Každopádne dám otázku ja vám. Aké sú vaše top 3 knihy, ktoré by si mal každý prečítať? Napíšte mi to do komentára, rád sa inšpirujem. Druhú otázku položil Tániu. Názor na spoločnosť Sentinel One. No úprimne ani neviem, nie je to úplne môj sektor a moja šálka kávy. Pozrel som sa na to len tak v rýchlosti cez čísla, ukazovatele, marže a vlastne premýšľam, čo investori na spoločnosti vidia. Spoločnosť je už 5 rokov strátová a namiesto toho, aby sa strata znižovala, ona sa zväčšuje. Čiže to je úplný red flag pre mňa. Sentinel skôr vnímam ako spoločnosť, ktorá možno čaká na nejaké odkúpenie inou spoločnosťou. Reálne keď sa na to pozrieme, že spoločnosť má hrubú maržu na úrovni 74% a čistá marža je na úrovni minus 50%, tak niečo musí v spoločnosti fungovať naozaj zle. Úprimne z rýchlo analýzy nie som fanúšikom spoločnosti a myslím, že v kyberbezpečnostnom sektore sa dajú nájsť aj lepšie spoločnosti. No a tretia otázka je od Martinoviča. Zaujíma ma tvoj názor na valuáciu akcie FICO po 28% náraste. Vidíš to stále na buy? Úprimne na jemný buy som to videl pri prepade, kedy cena bola na úrovniach v okolí $1300. Sám som nad nákupom premýšľal, no nakoniec som ho neuskutočnil, čo môžem teraz skonštatovať, že bola chyba. Každopádne už pred nárastom o 28% bola pre mňa osobne spoločnosť trošku drahá a teraz po naráste by som to videl už iba na sledovanie a čakanie na ďalší prepad. Samozrejme akcia dosť možno narastie a predsa platíme tam prémium, ale PI na úrovni 66 mi už príde viac ako len prémium a teda skôr to vidím aktuálne na držanie a nie na nákup. No a pre tento týždeň by to bolo všetko. Ďakujem každému, kto dopozeral video až do konca a prajem vám dobrý štart do nového týždňa. Moja tvorba má za účel zdieľať s vami moje poznatky. V žiadnom prípade to nie je investičná rada alebo odporúčanie. Moje videá sú obrazom mojej cesty svetom investícií a sú informačné a najmä motivačné.